Kisza. Pęknie prosim, odwisa mi, odwisa mi pesnicza. Z wieczera, kiedy na strzechami wyszły gwiazdy wielkie, mamka mi cię darowała, a ja, że som jeszcze mała, dar wielka babike. Mama ma oczami zabudki, na licach beláska. Keď mi je slivo powie, poď, mamička si ťa poláska. A dýma ako harmanček, čo kvitne na lúkach, keď umlíži si povie, poď, mamička ti to pofúka. Na dýdu mrazy pritúnie a vietor kopí záveje, už pri dverách ma čaká, poď, mamička si ťa zohreje. I v strachu iba v nej beží, na perách jojka veda, otvorí náruč, povie, poď, mamička si ťa nedá. Malý chlapec sa spýtal mami, prečo plačeš? Pretože som žena, povedala mu. Nerozumiem, povedal syn. Jeho mama ho len objala a povedala. A nikdy ani neporozumieš. Neskôr sa chlapec opýtal svojho otca, prečo sa mi zdá, že mama plače bez dôvodu? Všetky ženy plačú bez dôvodu. Bolo všetko, čo mohol otec povedať. Malý chlapec vyrástol a stal sa mužom, avšak stále nerozumel tomu, prečo ženy plačú. Nakoniec zavolal Bohu a keď sa dovolal, spýtal sa. Bože, prečo sa ženy rozplačú tak ľahko? Boh odpovedal. Keď som urobil ženu, musela byť výnimočná. Urobil som jej plecia dosť silné na to, aby uniesla váhu sveta, ale natoľko jemné, aby poskytovali pohodlie. Dal som jej vnútornú silu, aby vydržala pôrod dieťaťa a odmietnutie, ktoré veľa ráz okúsi od svojich detí. Dal som jej tvrdosť, ktorá jej pomôže stále pokračovať, keď sa všetci ostatní vzdávajú a starať sa o svoju rodinu napriek chorobám a únave bez sťažovania sa. Dal som jej cit milovať svoje deti za všetkých okolností, dokonca aj vtedy, ak ju jej dieťa hlboko ranilo. Dal som jej odvahu prijať svojho manžela napriek jeho chybám a sformoval som ju z jeho rebra, aby chránila jeho srdce. Dal som jej múdrosť, aby vedela, že dobrý manžel nikdy neraní svoju ženu, ale niekedy skúša jej silu a rozhodnosť stáť vedľa neho, aby si vyhral. A nakoniec som jej dal slzu, ktorú vyroní, ktorá je výlučne jej, aby ju použila, kedykoľvek ju bude potrebovať, aby to zvládla. Na tú slzu má naozaj právo. Nikto nevydrží bez slova toľko ako žena. Krása ženy nie je v šatách, ktoré nosí, v postave, ktorú má, ani v spôsobe, akým si češe vlasy. Krása ženy musí byť v jej očiach, pretože tie sú bránou k jej srdcu, miestu, kde sídli láska. Dobre o mňa stará. Mami, mám ťa rada, pretože si dobre varíš. Mami, mám ťa rada, lebo si také dobré. Mami, mám ťa rada, lebo ma vychovávaš. Mami, mám ťa rada, lebo chodíš so mnou na prechádzky, dobre mi varíš a chodíš so mnou na výlety. Mami, ty si moje slnečko, si dobré. Mamička moja, veľmi ťa ľúbim. Chcem zase. Ďakujem, že sa o mňa dennodenne staráš s trpezlivosťou. Si najlepšia maminka, akú si môžem prijať. Ďakujem ti, mami, za starostlivosť, trpezlivosť a lásku tvoju. Ďakujem ti, maminka, za teba i za otka, že sa o nás staráš a nekonečnú lásku nám dávaš. Ďakujem ti, maminka, že si najlepšia maminka. Ďakujem ti za to, že môžem
ti, mami, že som tu. Ďakujem ti, mami, že môžem chodiť na hru. Ďakujem ti, mamička, že mám všetky kosti. Ľúbime vás a prajeme všetko najlepšie. V srdci nosím svoju mamku a rozdávsky drahokam. U všetkým je dobrá milá, najlepšia však býva k nám. Po celé dni u nás vládne hrelý nádych pokoja. Iba ruky mojej mamky v neviem, ako všetko stihne, veď má toľko roboty, ale ona, mamka zlatá, ešte si aj zahodí. Chcel by som byť ako ona, pracovitý, veselý, chcem, aby jej dnešné oči úsmevom vždy žiarili. Ľúbime vás! Na čelíčko s chorobí ťa vylieči. Jednu